robíme reportáž na pochod HPS, to je Horské Štany. Tuto ja a pani kolegyňa spala hodinu, tento kuko, ten spal 12,5 hodiny. Zatiaľ sme prešli asi tak 2 hodiny túry, obiehame jedného hráča za druhým, budeme to skoro prvý. Tak viete, ukážeme to názorne. Toto boli len deti, ale obehli sme aj dvoch koňov. Dvoch koňov sme obehli. A koleso, bicykel po slovensky. A strašne veľa ľudí sme obehli. No minimálne 300. Lebo sme boli 700, ale teraz sme určite druhý. Počkajte, máme tu skupinku školku. Vidíte? A za chvíľu ho obehneme, lebo je strašne. Čo na to hovoríte? To vyzerá, aké sme iba decka obíhali. Vy čo na to hovoríte? Vy ste dieťa tiež. Takže sme vyrovnaný tým. Teraz to ukežme zase. No dovol. Takže máte. Ale je tu krásne.